Vystúpim tu ohľadne územného plánu mesta. Pripomienky občanov žijúcich na uliciach Podzamská a Michalská k návrhu zadania nového územného plánu mesta. Zišli sme sa tu ľudia, ktorých sa to týka, teda ulice Podzamskej a Michalskej. Bolo nás tu síce 8, z toho plus ešte 2 dôchodkyne, ale boli sme. Na základe informácií z verejného prerokovania návrhu zadania nového územného plánu mesta Hlohovec zo dňa 22.7., ktorého sa zúčastnili zástupcovia obyvateľov ulic Podzamská a Michalská, pripomienkujeme predkladaný návrh nasledovne. Keďže v zadaní bola znesená požiadavka na humanizáciu mestského prostredia, ekologické, socioekonomické a zároveň funkčné riešenia pre život obyvateľov mesta Hlohovec, žiadame, aby sa v novom územnom pláne mesta Hlohovec upustilo od ďalšieho zahusťovania medziblokového priestoru ulic Podzamská a Michalská a zastávaniu rohových parcel medzi panelákmi. Ja som to tu už prednášala v apríli. Pre nás obyvateľov vedených ulic je práve medziblokový priestor dôležitou oddychovou zónou a bezpečným miestom pre deti. K humanizácii prostredia patria predsa aj zelené plochy. V tomto malom priestore nepotrebujeme žiadnu ďalšiu občiansku vybavenosť, keď všetky služby máme na dosah prakticky do 5 minút a voľných bytov v Hlohovci je teraz a zrejme aj v blízkej budúcnosti veľmi veľa. Garáže uprostred blokov nie sú ani ekologickým, ani humánnym, ani estetickým riešením a v konečnom dôsledku nevyriešia ani situáciu s parkovaním, ako sme sa o tom presvedčili pri garážach na Michalskej ulice. Požiadavkou prepojenia zastávaných ploch na krajinné prostredie sa iste nerozumejú len okrajové časti mesta, ale celé mesto, teda aj centrálnej zóne, ktorá je prirodzeným prepojením historického centra s dominantou mesta, zámkom, rekonštrukcii, ktorého sa podľa súčasných aktivít zastupiteľstva má venovať väčšia pozornosť a ktorý je iste dôležitým pútačom pre rozvoj cestovného ruchu v našom meste. Práve zeleň je tým dôležitým spojovacím článkom, zvlášť v zóne stredu historického jadra s panelákovou zástavbou, ako je to práve v prípade Michalskej, Podzamskej, ale aj ostatných priľahlých ulic. V rámci požiadavky nepripustiť architektonickú degradáciu, zachovať kolorit mesta v minulosti známeho práve bohatou zeleňou, znášame požiadavku na zakompovanie kvalitnej mestskej zelene. To znamená zveladiť toto detské ihrisko, ktoré sa tu nachádza pre malé deti do 10 rokov. A to ihrisko, ktoré je tam s povrchom asfaltovým, to upraviť a dať tam koše. No nie po prípade, ale jednoznačne žiadame tam dať aj lavičky. V rámci požiadavky centra mesta nevyčlenovať plochy na stavby, prevádzky obyvateľov nadmerným hlukom, prašnosťou, zápachom pri ďalšom zahusťovaní v medziblokoch Michalská a Podzamská. Práve tieto ukazovatele by nielen pri stavebných prácach, ale aj natrvalo znepríjemnili život obyvateľov uvedenej lokalite, ktorá je v súčasnosti začlenená do centrálnej mestskej zóny. V rámci riešenia statickej dopravy parkovacích miest je treba hľadať iné riešenia ako práve podzemné parkoviská vo vnútroblokoch. Iste sa nájdú aj efektívnejšie riešenia s účelným využitím existujúcich ploch. Keď už v minulosti mesto viackrát nerešpektovalo platný stavebný zákon a odpredalo plochy na parkovanie, či nás v podstate diskriminovalo, prečo nás chce diskriminovať aj naďalej tým, že dá postaviť garáže, za ktoré budeme musieť zaplatiť? Prečo musíme neustále platiť za nezodpovedné konanie magistrátu v minulosti? V predbežnom prieskume pre vypracovanie územného plánu mesta Hlohovec podľa vás vyplynulo, že v meste Hlohovec klesá počet obyvateľov. Ako hlavný dôvod uvádzate starnutie obyvateľstva a menšiu pôrodnosť. Kto by sa však prisťahoval do mesta, kde nie sú takmer žiadne pracovné príležitosti, kde sú permanentné problémy s dopravou, keďže veľa ľudí dochádza za pracou smer Trnava Bratislava,
a ktoré je celé zabetonované. A ešte ho chcete aj betonovať. Možno všetky tieto problémy by sa dali akceptovať, keby sa v územnom pláne zakomponovalo viac ústretových riešení a zelene, ako betónu, asfaltu a nezmyselných stavieb. My sme spísali petíciu, keď sme sa o tomto dozvedeli, bolo nám odpovedané. A 22. júla teda bolo prerokovaný územný plán mesta, kde sme protestovali znova podpismi, ale nebolo nám dodnes odpovedané. Preto som to tu prečítala a niekto sa hádam nájde, kto nám odpovedal. Ľudia sa pýtajú, aká je odozva na to, čo nechceme. Opakujem, čo nechceme. Neviem, kto si to vlastne vymyslel, asi pán Drgon, ktorý tu nie je prítomný, ale už v Hlohovci máme jednu raritu, menom Čínsky múr. No, keby sa tento malý priestor zastával, a ešte podzemné garáže tam dali, tak už by sme mali ďalšiu raritu v Hlohovci, a to je geto. Doslovne uzavreté geto. Pretože toto sídlisko je do štvorca stavané a v strede je zelený priestor. A ten zelený priestor treba zachovať. Zveladiť ho, ale ho zachovať. Ako tichú zónu. A nie, aby tam ďalšie garáže boli, hluk, špina, výfuky, ale veď my máme garáže na Podzanskej. Prečo nie sú prístupné pre obyvateľov Podzanskej, Michalskej? Prečo? Pán architekt sa vyjadril, že nemôžu byť, lebo sú nekvalitné, zhotovené, nepriateľné, jednoducho. A ja sa pýtam, jak to, že sú v prevádzke? Kto to kolabdoval? Jak je to možné, že sú v prevádzke? Keď pre vás, lebo vy ste odsúhlasovali, že teda na rok to zoberete do prenajmu, áno, tú strechu garáži, a že to bude voľno prístupné pre obyvateľov. No nie, ani nebude. Tam už visí transparent, že parkoviska sú na prenájom alebo na odkúpenie. No a pán podnikateľ, ten si len medli ruky, ako vás dobre previedol. Ako vám prešiel cez hlavu všetkým. Ja neviem, ako bola tá zmluva stavaná. To človek nechápe, to viacerí nechápu. Však keď ste odpredávali pozemok, tak ste mali tam zachovať aj nejaký priestor parkovací pre ľudí. Voľno prístupný. Dobre, dúfame, že teda nám bude v nejakom zmysle odpovedané, že sa to zakomponuje do toho územného plánu, že sme proti tomu. Keď sme tu boli tu traja inžinieri, si nespomeniem na tú pani, ako sa volala, a sme sa aj konkrétne pýtali, čo máme robiť, ako máme bojovať proti tomu, aby to nepokračovalo, aby to nebolo na papieri, aby to zmizlo z toho územného plánu, že to tam nechceme. No, tak povedala nám návrh, že to máme pripomienkovať. No, tak sme to pripomienkovali a dúfame, že to niekto bude brať na zreteľ. Jeden z poslancov mi povedal, že nemusíte sa báť, tam sa nikdy nič stavať nebude. No, na Michalskej ulici sme sa tiež nenazdali, že tam takéto betonové mauzoleum sa postaví. A raz prišli bagre, rypadla, a vidíte, čo sa stalo. A toto sa nás bytostne týka, pretože to bude zásah do našich obydlí, do našich činžiakov. Ja neviem, či však vyšlo to z odboru výstavby, či pán architekt to má v pracovnej náplni, vymýšľa takéto blúdy, alebo si to pestuje ako konička, neviem, ale nás sa nikto nepýta. Nás, bytostne nás, máme tu aj Hlohovskú televíziu. Prečo sa nerobí prieskum medzi ľuďmi, keď sa ide nejaká takáto veľká stavba robiť? Zobrať redaktorku, mikrofón, pýtať sa ľudí, chcete to tu, nechcete tu, však pre koho robíte politiku? Pre nás, pre občanov. Tak sa toho držte. Máme poslancov pre náš obvod, takže im to predávam. Nech sa s tým zaoberajú, nech to neberú na ľahkú váhu a nech sa starajú o to, aby to zmizlo z toho územného plánu. Stávajte, budujte,
na všetky 4 svetové strany, je ich tu dosť. Môžete aj Alpark postaviť, ale nie v centre mesta. A ešte zahustovať, že občiansku vybavenosť, no však to už človekový rozum doslovne stojí, občiansku vybavenosť v tých rohoch zastávaných. Akú občiansku vybavenosť? Herné? Kancelárie? Bary? Čo? Však za 5 minút som v meste. Mám na dosah mestský úrad, poštu, políciu, obchody, polikliniku, všetko. My sme v centre, v jadre. My tam nepotrebujeme nič zahustovať. Ani stavať nad zemou, ani pod zemou. Sú tam dve úbohé hojdačky, jedno úbohé pieskovisko a v dezolátnom stave to ihrisko. To treba zveladiť. Na to kývajte hlavami. To potrebujeme. A nie je taký strašný zásah do tohto malého priestoru. Ďakujem. Pripomienka je od vás akceptovaná, vieme o nej, odčas je o tom zahustovaní, bude mať samozrejme stanovisko písomné. Odbor, aj teda pracovníci, ktorí sa zaoberajú novým územným plánom, o tom vedia. Bude potom vlastne, keď bude vyhodnocovanie, celú územný plán, keď je dokončené, tak sa to musí doriešiť, tam o tom teda aj pani poslanci rozprávali, že malo by sa akceptovať vaša požiadavka. Som za to, že aj tie detské, alebo teda tá zelen, malo by sa zachovať. Čo sa týka detského ihriska, áno, že na budúci rok, alebo ja neviem, v období, keď budú teda už to tu bude sedieť, že by sa mohlo obnoviť, mohlo by teda tam aj nejaké tie lavičky dané. Čo sa týka tých garáží, bolo vypísané konanie, garáži vyhral 40 000 v CPA, CCA, možno neviem, 41, koľko zaplatili za poslednú vybudovať tie garáže, tak boli rozhodné, že budú komerčné, teda že budú predajú tieto garáže, takže bude vám dané písomné stanovisko k tomu všetkému, ktoré tam je. Nech sa páči druhý.